tomto videu televízie Kváskovanie si ukážeme, ako správne chladiť upečený chlieb. Práve sme si z rúry vytiahli náš krásny domáci kváskový, originál kváskový chlieb. Čo s ním teraz? Ani na minútu ho nenechávame na plechu, ale i hneď ho položíme na nejaké vyvýšené miesto, aby mal dostatok priestoru a možnosť odvádzať tú horúčnosť z neho z vrchu, zo spodu aj zo strán. Je to veľmi dôležité, pretože doba chladenia je takisto dôležitá ako doba pečenia. Počas chladenia sa ešte stále vytvára viskozita a vláčnosť dokonalosť striedky. Ak by sme nechali chlieb len tak voľne položený niekde na doske, na plechu a podobne, zdrcol by sa a vnútri, na spodnej strane, by sa mu urobila taká vlhká čiara, jednoducho zrazená para. Hej. Tomu chceme predísť a preto buď použijeme mriežku, ktorú bežne kúpime v domácich potrebách, alebo si môžeme pomôcť sami svojou šikovnosťou a kreativitou, a to napríklad, že chlebík prenesieme na opačne otočené sitko a takto ho necháme vychladnúť. Alebo, ak sme na chalupe a nemáme veľa možností, vyberieme mriežku priamo z rúry a položíme ju napríklad na misu, na vyvýšené miesto a chlebík položíme vychladnúť na mriežku. Ak nemáme ani mriežku, môžeme pokojne využiť varechy, že si ich položíme na misu, takto, hej, a chlebík položíme na tie varechy. Takto nám krásne vychladne, bude krásne chrumkavý, vláčný, dokonalý. Dobrú chuť do kváskovania, priatelia!